deň, dámy a páni. Vítam vás na dnešnej tlačovej besede predstaviteľov strany Smer sociálna demokracia. Vítam medzi nami aj prítomných pánov, predsedu strany Smer SD Roberta Fica, pánov podpredsedov, ktorí budú reagovať na vysoké marže obchodných reťazcov a v podstate adresovať výzvu, že obchodné reťazce by si mali svoju maržu znížiť. Odovzdávam slovo predsedovi strany Smer sociálna demokracia Robertovi Ficovi. Ďakujem pekne. Dámy a páni, je to jeden z našich ďalších pokusov presvedčiť vládu Slovenskej republiky a vládnu koalíciu, že musia niečo robiť so zdražovaním. Mal som tu možnosť absolvovať počas víkendu pomerne veľké množstvo stretnutí a téma číslo 1, asi budú mnohí sklamaní, nie je Ukrajina. Téma číslo 1 na Slovensku je obrovské zdražovanie, ktoré ľudia pociťujú na dennej báze. Už teraz ho vnímajú rôznymi nedoplatkami, ktoré majú vo vzťahu k dodávateľom energií. Vnímajú ich cez to, že sa im navyšujú mesačné platby. A všetci s hrôzou očakávajú, čo sa bude diať na jeseň, keď pán Sulík oznámil zvýšenie ceny plynu pre domácnosti len o 60%. Opakujem, len. Samozrejme, že my sme veľmi skeptickí, pokiaľ ide o tieto vyjadrenia, pretože ten tlak na rast cien je doslova brutálny. Vidíme to na dennom obchodovaní s ropou, s plynom, s elektrickou energiou. A ako dobre viete, toto všetko je prenášané aj do výroby, do poskytovaných tovarov a služieb pre rodiny. Kým sa dotknem návrhu na zvolanie mimoriadnej schôdze, mi dovolte, aby som slovenskej verejnosti veľmi jednoducho vysvetlil, v čom je táto vláda geniálna a v čom dokáže urobiť v malom pohári s vodou tzv. Dokonalú búrku. To je ten známy film, ktorý ste možno všetci videli. Niekoľko týždňov sme svedkami obrovských konfliktov ohľadne akéhosi balíčka, ktorý má pomôcť rodinám s deťmi. My sme na prvom mieste kritizovali, že je obrovská chyba, že sme nešli do hľadania podpory pre dôchodcov, pre rodiny bez detí alebo pre rodiny s dospelými deťmi. A vláda sa výlučne sústredila na pomoc rodinám, ktoré pracujú a ktoré majú deti. V poriadku, aj to je niečo. Tak sme teda očakávali, že čo to všetko priniesie, aké to bude úžasné. Dámy a páni, rátajte so mnou a nebudete veriť. Čo teda v roku 2022 platí od 1. júla? Čo teda táto vláda, ktorá takú dokonalú búrku v tom pohári s vodou urobila, ide dávať slovenským rodinám? Na jedno dieťa navyše v porovnaní s tým, čo dnes platí. Mesačne sú to 4 eurá zvýšenie rodinného prídavku. Potom je to priemerné zvýšenie daňového bonusu na jedno dieťa o 21 eur. Teda 21 eur plus 4 eurá, máme 25 eur na mesiac. A k tomu bola jednorazová platba v podobe 75 eur za mesiac máj, vyplatená v mesiaci jún, to je ten zvýšený rodinný prídavok. Ale ak tých 75 eur, lebo to je na 6 mesiacov, vydelím 6, to je asi 12 eur aj 50 centov. Čiže máme 25 daňový bonus a rodinný prídavok a k tomu ešte nejakých 12,50 tých rozdelených 75 na jednotlivý mesiac. 25 a 12, ak dobre rátam, je 37 eur na mesiac. Vážení priatelia, viete, koľko stoja zrušené obedy v školách? Teraz som telefonoval s jednou maminou, ktorá má školopovinné deti a povedala mi, že už teraz platí za jedno dieťa mesačne 39 eur a že ju upozorňuje riaditeľ školy, že od septembra vzhľadom na obrovský náraz energií to bude podstatne viacej. Tá genialita vlády je v tom, že urobila veľkú búrku a v podstate dáva mesačne menej tým rodinám, ako im zobrala tým, že zrušila obedy zadarmo. Ešte raz. Táto vláda zrušila obedy zadarmo. A dnes tí rodičia musia platiť za jedno dieťa 37 až 39 eur. A táto vláda kričí, že urobila prorodinnú revolúciu v roku 2022
a dáva na jedno dieťa 37 eur. Čiže ani nevykryjú to, že tie obedy boli zrušené. Nehovoriac o tom, že to bude od septembra ešte viac a nehovoriac o tom, že ich čaká len, ako hovorí s cynickým úsmevom na tvári pán Sulík, 60% zvýšenie ceny plynu pre domácnosti, o elektrine, ropných výrobkoch, potravinách, ani radšej v tomto okamihu nehovorím. Ďalšia genialita je v tom, že ožobračili mesta a obce pri tomto obrovskom počine, ktorý urobili v roku 2022. Možno v roku 2022 to činí okolo 220-240 miliónov eur z rozpočtov miest a obcí. O to budú menej opravené cesty, o to sa budú menej podporovať aktivity a služby v obciach a mestách. A potom ešte jeden bonus k tomu, totálne rozbitá vládna koalícia. Ale máme billboardy po Slovensku, 200 eur na dieťa, klamstvo ako hrom. Opakujem, klamstvo ako hrom. Mesačne na jedno dieťa táto vláda nedáva ani toľko, aby to vykrylo mesačne náklady na školské obedy, ktoré táto vláda zrušila. A od nás niekto chce, aby sme za takúto blbosť zahlasovali. Preto vám chcem povedať, že pri dnešnom hlasovaní o vete my nepodporíme tento zákon, pretože je nezmyselný, je diskriminačný voči iným ľuďom, obrovského množstva ľudí, je zlý, lebo likviduje verejné financie a likviduje rozpočty miest a obcí. Ale keď sme ponúkali, zaveďte daň osobitnú z obrovských ziskov bank, tak banky do not touch. Banky sú nedotknutelné, to je svätý grál, lebo samozrejme máme pravicovú vládu, ktorá je riadená zahraničnými záujmami, ako dobre viete. Všetky banky na Slovensku sú v rukách zahraničných majiteľov. Žiadali sme ich, aby zaviedli mimoriadny bankový odvod. Nič nepočúvali absolútne. Žiadali sme ich, vráťte naspäť obedy zadarmo tým školákom, čo by výrazne tej rodine pomohlo. Ak má niekto tri deti, ktoré chodia do školy, tak to je dnes 3x37, 38, bavíme sa o 110 eurách len na školskú stravu pre deti. Preto by som chcel, aby slovenská verejnosť pochopila, čo za cirkus tu predvádza táto partia, ktorá dúfam 29. oktobra, ak pani prezidentka bude mať takú odvahu a vyhlási referendum 29. oktobra cez komunálne voľby, že táto vláda skončí a bude priestor na predčasné parlamentné voľby. Nezostaneme len v tom, že budeme kritizovať, hoci my aj predkladáme návrhy. Dnes skupina 30 poslancov Národnej rady predložila návrh na zvolanie mimoriadnej schôdze, ktorá sa dotýka regulácie cien potravín, poviem to po slovensky. Tie možnosti sú všelijaké. My si samozrejme uvedomujeme, dámy a páni, že táto schôdza bude opäť predmetom veľkej kritiky zo strany vládnej koalície a povedia, že ju treba zarezať a je dosť pravdepodobné, že nám neschvália program. Ale my v tomto prípade nepýtame peniaze zo štátneho rozpočtu. My nejdeme cestou znižovania DPH, ale chceme hovoriť o regulácii cien, ktorá je založená na znižovaní marží obchodných reťazcov na Slovensku. Po odbornej stránke sa k tejto téme vyjadrí o chvíľku ešte Richard Takáč, ktorý bude predkladať tento návrh na schôdzi Národnej rady. Povedzte nám, čo máme urobiť, pretože predseda Národnej rady bude musieť tú schôdzu zvolať, on ju zvolá do 7 dní od dnešného dňa. Dôjde k hlasovaniu o programe, je to veľmi dobrý návrh, a opäť vládna koalícia stlačí tlačidlo proti a neschválí nám program. Tak čo, pôjdeme do odvolávania Vlčana? Asi áno, pretože to spadá do jeho kompetencie. Keď to nepôjde tak, tak to musí ísť inak. My tú tému musíme dostať na rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky. No ale potom sa budeme pýtať pána Vlčana na pána Šeligu, na jeho brata. To je veľká móda v tejto vládnej koalícii. Pani Kolíková je brat, veľké peniaze zarába na Slovenskej televízii. Šeligov brat si kupuje hájenky od štátnych lesov vojenských. To tu kde bolo? To kedy takto fungovali vládne koalície? Kto z našich súrodencov si kupoval štátny majetok za podozrivých okolností? A samozrejme budeme sa pýtať aj na mnohé iné veci pána Vlčana. Ak to chce, tak nech povie teraz týmto svojim kolegom v Národnej rade. Zarešte program mimoriadnej schôdze, lebo ja chcem ísť na schôdzu Národnej rady, chcem byť odvolávaný. Budeme sa tam baviť samozrejme o potravinách, ale popri tom dostane pán minister
ktorého dohromady nikto nepozná, veľmi nepríjemné otázky na bratričkovanie, rodinkárstvo, porušovanie zákonov. Máme na neho niekoľko veľmi zaujímavých otázok v súvislosti s jednou skládkou. Nech sa páči. Ak to chce, pán minister, bude to mať. Nami a páni, spoliehame sa aspoň trochu na zdravý rozum a predkladáme návrh, kde žiadame vládu Slovenskej republiky, aby využila zákon o cenách. Zákon o cenách, ktorý je platný od roku 1996 pod číslom 18, umožňuje, keď je mimoriadna situácia na trhu, a toto je mimoriadna situácia na trhu. Národná banka Slovenska dnes oznámila, že inflácia bude dvojciferná aj v roku 2023. A to ešte bola Národná banka podľa mňa veľmi optimisticky naladená, pretože už teraz je pri potravinách tá inflácia na úrovni 16% a priemerná inflácia je niekde na úrovni 13%. Ak je takáto mimoriadna situácia na trhu, lebo ona je, vláda má právo pristúpiť k regulácii cien vybraného okruhu potravín s tým, že ako nástroj na túto reguláciu využije marže. Marže obchodných reťazcov. Tie marže sú neuveriteľné. Sú komodity, ktoré sa predávajú v našich obchodných reťazcoch, kde je marža 200%. Prečo majú mať marže od 50% do 200% obchodné reťazce na niektoré okruhy tovarov, ktoré sú predávané? Dobre, veď možno koreniny nekupujeme každý deň, ale o chvíľku vám ukáže náš podpredseda strany a poslanec Národnej rady iné marže a odpadnete. Že za koľko posiela pekár rožok do obchodného reťazca a za koľko ten obchodný reťazec predáva ten rožok konečnému spotrebiteľovi. Čiže nechceme znižovať DPH, lebo na to by asi žiadna dohoda nebola, hoci my sme jediná strana, ktorá pristúpila k zníženiu dane z pridanej hodnoty na 10% pri vybranom okruhu potravín. Dobre si na to pamätáte od 1. januára. Ja už teraz ten rok si nepamätám, 2018, 2017, neviem. Už si to nepamätám. Ale urobili sme to v tom danom okamihu. My navrhujeme, aby pri zachovaní elementárnej miery ziskovosti, aby tie firmy zarábali, veď podstatou podnikania je zarábať, ale aby to bolo primerané. Aby tie marže, ktoré sú neuveriteľne vysoké, boli znížené a tým sa aj do určitej miery garantovalo, že ceny vybraného okruhu potravín budú ako tak pod kontrolou. Kedy bude schôdza, nevieme, musí byť zvolaná do 7 dní, ako som povedal. Ak nám neschvália program, pôjdeme do odvolávania Vlčana. Taká schôdza potom musí byť a budeme to istú tému otvárať. Ja teraz poprosím pána podpredsedu strany, ktorý bude tento návrh predkladať, aby dal bližšie informácie. Ja vám ukázal veľmi plasticky, ako to vyzerá s tými maržami a so ziskami obchodných reťazcov na Slovensku v porovnaní s inými krajinami. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni občania Slovenskej republiky, strana Smer sociálna demokracia, ak si dobre pamätám, pán predseda, asi 8. alebo 9. krát už od septembra predkladá mimoriadnu schôdzu, kde chceme riešiť vysoké zvyšovanie cien aj potravín. Dnes sme podali do podateľne Národnej rady zvolanie mimoriadnej schôdze, a to vo veci riešenia vážnych sociálnych dopadov permanentného drastického zvyšovania cien potravín a základných potravinových komodít. Na jednej strane zdôrazňujeme vzťah Národnej rady, alebo teda vlády Slovenskej republiky voči Národnej rade. A samozrejme upozorňujeme na to, a myslím si, že tu ani netreba upozorňovať, len ja mám pocit, že niektorí vládni predstavitelia ako keby nevedeli o tom, že na Slovensku dochádza k rapidnému zvyšovaniu cien potravín, tak upozorňujeme vládu Slovenskej republiky, že dochádza k drastickému zvyšovaniu cien potravín a veľakrát aj neúmerne. A samozrejme žiadame vládu Slovenskej republiky, aby do 15.7. predložila Národnej rade Slovenskej republiky na základe zákona 18 z roku 96 o cenách základný zoznam druhov potravín, pri ktorých by došlo k zastropovaniu cien formou použitia aj týchto marží. Dámy a páni, nemusíme hovoriť o tom, ako dochádza k veľkému narastu týchto cien, hlavne z dôvodu vysokej inflácie a z dôvodu toho, čo sa deje. A preto, pokiaľ je politická vôľa a politická ochota, tak máme tu zákon 18 z roku 96, ktorým vieme určité potraviny
zastropovať z hľadiska cien. Máme možnosť vidieť aj okolité členské štáty, ktoré k tomuto pristúpili. A treba to troška tak rozvíť, aby to všetci pochopili. Na jednej strane máme obchodné reťazce na Slovensku, ktoré zažívajú u nás niekoľko rokov, ale poviem dlhodobo, Klondike. Za tieto dva roky pandémie zažili neskutočný nárast ziskov v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi. A napríklad jeden reťazec za rok 2020 mal čistý zisk 126 miliónov pri obrate 1,5 miliardy, čo tvorilo 8,6% zisku z tohto obratu. Dámy a páni, ja by som na začiatku povedal a ukázal vám marže reťazcov. Sú to marže, ktoré sú v priemere, kde sa hýbeme na Slovensku pri takých základných potravinách, ktoré myslím si každý z vás nakupuje denne. Máme tu rožok, kde pri rožku obchodné reťazce sú niekde pri okolo 90% marža. Pri chlebe je to okolo 67% marža. Pri jogurte sa hýbeme niekde okolo 110% marže. A samozrejme môžeme pokračovať ďalej a hovorí napríklad o syroch, kde sa hýbeme pri 80%. Samozrejme napríklad, keď poviem, hydinové párky tvoria 120% maržu. Spomeniem aj pivo, kde je 150%. A poviem vám napríklad taký príklad z praxe z jedného mesta, kde makový závin, ktorý určite poznáte, asi veľa z vás kupuje, je cena tohto závinu v obchodnom reťazci 2,25 eur, kde sa nachádza už 50% marža obchodného reťazca. A napríklad zhodou okolností v tom istom meste iný obchodný reťazec alebo v iných potravinách si kúpite tento makový závin za 3,9 eur. Čiže jednoznačne z tohto preukazujeme, a tuto to aj vidíte, že sú veľmi vysoké marže obchodných reťazcov. Preto my navrhujeme, aby sa vytvoril základný zoznam 40, 50, je to všetko na dohode, základný zoznam potravín, ktoré by umožnili ľuďom kupovať to lacnejšie a dokázali by z toho nejakým spôsobom vyžiť, že by to boli základné druhy potravín. A poviem, že my hovoríme o 40% marže pri stropovaní, pri tej celkovej cene, ktorá by bola stropovaná. A vychádzame z toho, že zo skúseností, ktoré hovoria, že 27% prírážka je potrebná na zachovanie systému fungovania obchodu. Bavíme sa reálne 3-3,5% logistické náklady obchodu. A keď to zaokrúhlime na 40%, tak zostáva obchodným reťazcom ešte 10% na tvorbu dostatočne pridanej hodnoty obchodu a investície. To znamená, z tohto vyplýva jednoznačne, že treba ísť do tohto. A ešte by som spomenul tie zisky, ktoré som hovoril. Dámy a páni, na Slovensku v priemere obchodné reťazce majú zisk okolo 8%. My sme rarita v rámci Európskej únie a možno, že aj sveta, kde v rámci napríklad USA vytvárajú zisk zhruba 2,4% a okolo 2,5% tvoria zisk aj obchodné reťazce v iných krajinách Európskej únie. U nás na Slovensku obchodné reťazce majú Klondike. A tu je presne príklad toho postoja ministra Vlčana, ministra pôdohospodárstva, ktorý sa k tomuto problému, o ktorom tu hovoríme už niekoľko mesiacov od septembra, postavil vtedy tak, že veľkolepo zrealizoval tlačovú konferenciu, kde hovoril o tom, ako podpísal memorandum s obchodnými reťazcami a kde zabezpečil to, že obchodné reťazce nebudú zvyšovať svoje marže. Dámy a páni, tak ja som vtedy hovoril, že pán minister vlastne podpísal papier tým, že pomohol obchodným reťazcom, že im zastropoval tie marže, že ich nebudú zvyšovať, ale to nemá vplyv na tú cenu, lebo ceny sa zvyšujú. Lebo vstupné náklady sú zvýšené, ale ceny ďalej rastú. Čiže my sme už v tom čase vyzývali ministra, aby pristúpil k tomu, aby išiel do zastropovania cien určitých základných potravín. Ten zákon z roku 1996 hovorí v paragrafe a odseku A, keď vznikne
Mimoriadna trhová situácia s priamym vplyvom na ceny tovarov na tuzemskom trhu, ohrozujúci cenovú stabilitu alebo dostupnosť tovarov. To je aktuálna situácia, kde sa všetci nachádzame a preto môže dojsť zo strany ministerstva, samozrejme zo spolupráci zo strany ministerstva financií, lebo aj ministerstvo financií, čo má do toho povedať, lebo na jednej strane ministerstvo poľnohospodárstva vytvorí zoznam základných potravín, ministerstvo financií vie riešiť tento zákon z roku 96, kde musíme ísť do toho, že v súlade s paragrafom 20 odseku 2 písmena C zákona z roku 96 v cenách vieme v súbehu s týmto zákonom vecne usmerniť primeranú dobu ceny základných potravín na určitý čas. Myslím si a myslíme si v strane Smer sociálna demokracia, že súčasný stav a súčasný rast cien je neudržateľný, aj neudržateľná inflácia a je to mimoriadna trhová situácia a preto musí pristúpiť vláda prostredníctvom ministerstiev do toho, aby zastabilizovala ceny na trhu. Myslíme si, že je to krok a hlavne spôsob, ako sa dostať pri určitom základnom zozname potravín na to, aby sme zastropovali ceny. Nemusíme ďaleko chodiť, môžeme si pozrieť napríklad Maďarsko, Poľsko, robili kroky. No ale tak, ako preukazuje hádkami, neustalými hádkami už niekoľko týždňov, mesiacov táto vláda, že im nezáleží na občanoch Slovenskej republiky. A myslím si, že predseda strany Robert Fico to presne poukázal na príklade toho, že na jednej strane zobrali obedy zadarmo a na druhej strane im ešte menej dávajú a tvária sa ako fantasticky pomáhajú, pomaly ako keby pomáhali najviac zo všetkých v rámci Európskej únie. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, povedzme si na rovinu, že Európska únia pácha ekonomickú samovraždu. Protiruské sankcie, ktoré zapríčinili tento obrovitánsky nárast cien, či už v potravinárstve, v energetike, vo všetkých oblastiach, v skutočnosti nejakým spôsobom neubližujú režimu Vladimíra Putina, pretože vďaka protiruským sankciám obrovitánskym spôsobom rastú ceny ropy a plynu. A keďže Rusko vyváža ropu a plyn a vyváža ich ďalej veselo do Indie, do Čínskej ľudovej republiky a tak ďalej, pretože tie sankcie neuplatňujú, tak na tom de facto zarába. A kto na to najviac dopláca, sú Európania, ale nie všetci Európania. A tu by som vás rád upozornil na najnovší článok v The Economiste, čo je neoliberálny globalistický časopis z Londýna, čiže určite žiaden ľavicový plátok, ani žiaden prejav ruských spravodajských služieb. The Economist tvrdí, že ľudia doplácajú v Európe na túto obrovitánsku vlnu zdražovania nerovnomerne. Najviac doplácajú východoeurópske štáty a konkrétne Economist spomína Slovensko. Hovorí o Slovensku ako o krajine, kde majú ľudia najmenšie úspory. V západoeurópskych štátoch, kde sú ľudia relatívne bohatší, majú ľudia nasporené a vedia sa brániť tejto obrovitánskej vlne zdražovania. Ako tak? Napriek tomu tam prichádzajú rôzne sociálne balíčky, rôzna reálna pomoc od vlád, či už Nemecka, Rakúska, Belgická a tak ďalej. Napriek tomu sú ľudia v uliciach v Belgicku, napriek tomu štrajkujú, napriek tomu vo Francúzsku schytal teraz Macron obrovskú ránu a prehral de facto parlamentné voľby a dopredu ide ľavica na čele s Mélenchonom. Napriek tomu, že robia ako takú sociálnu pomoc. Na Slovensku vláda nejakým spôsobom nepomáha tým najchudobnejším a sám Economist ako neoliberálny časopis upozorňuje na to, že ak si niekto zaslúži pomoc pri zdražovaní, sú to práve občania tých najchudobnejších krajín, ktoré majú najnižšie úspory a reálne nemôžu túto krízu zvládnuť. A konkrétny príklad je Slovensko. My sa dneska dostávame v Európe a vo svete do polohy, že pozrite sa na tých Slovákov, ako trpia a ako tá vláda pre nich nič nerobí. Však to je na hanbu. To je na hanbu. A Sulík s Matovičom sa medzi tým tu veselo hádajú a robia telenovelu pre celé Slovensko, či nejaké umrovinky, ktoré chce hodiť Matovič, vôbec kvôli Sulíkovi hodí alebo nehodí. To je absurdné. Mohol by si 100 eur zarobiť, keby si mladého Sulíka počúval. Áno, a Sulík dáva veľmi dobré rady našej mládeži, ako si zarobiť, aby papali exkrementy, tak som to pochopil, že to je úžasné naozaj. Viete, ja sa pýtam aj na ďalšiu oblasť, ktorá nás čaká, a nepodceňujme to. Rusko a Ukrajina sú dva najväčší svetoví vývozcovia obilia. Najväčší svetoví vývozcovia. A to znamená, že to bude mať nezanedbateľný vplyv nielen na ceny potravín, ale aj na to, čo sa deje v celom svete. V Afrike hrozí reálne hladomor. Preto, lebo tam sa deje spor na Ukrajine a Rusku. Ukrajina zamínovala prístavy, svoje vlastné prístavy. Rusko má zakázané vyvážať kvôli sankciám. Takže de facto obilie sa ani z Ukrajiny, ani z Ruska nemôže dostať. Hrozí, že krajiny typu Mozambík alebo Mauritánia, ktoré sú kompletne závislé od Ruska a Ukrajiny z hľadiska dovozu potravín a dovozu obilia, klaknú. A čo budú tí ľudia robiť?
No spomeňte si na migračnú krízu, čo bolo vtedy, keď bola chudoba v Afrike, respektíve keď bola občianska vojna v Sýrii. No pohli sa do Európy. A zrazu tu budeme mať masy migrantov opäť z Afriky a tu nikto nič nepredvída. Tu si Európa takto strieľa do vlastnej nohy proti ruskými sankciami. Či už to bude migrácia, či už to bude zdražovanie, či už to bude ďalšia sociálna katastrofa v Európe, vôbec nepredvídajú. A opakujem, keby tie sankcie nejakým spôsobom fungovali na Rusko, tak sa o tom môžeme baviť. Ale nefungujú, lebo to Rusko vyváža ten plyn a tú ropu do Indie a do Číny v rekordných počtoch. A zarába na to viacej, lebo je ešte drahšie. To nie sú protiruské sankcie. To sú protieurópske sankcie, protislovenské sankcie. My páchame samovraždu v priamom prenose. A poslednú poznámku ešte poprosím. Viete, Robert Fico to spomínal vo svojom príhovore v parlamente, keď sme odvolávali Richarda Sulíka. Tu hrozí to, čo sa už odohralo v 70. rokoch 20. storočia a hovoria o tom najväčší svetoví odborníci. Píšu o tom v Spiegeli, píšu o tom vo viacerých renomovaných časopisoch. Stagflácia. Pamätáme si rok 1973, keď došlo k ropnému šoku, k ropnej kríze. Kvôli tomuto ropnému šoku, ktorý je porovnateľný s tým, čo sa dneska deje, dneska to je ešte ďaleko horšie, by som povedal, došlo k dvom ekonomicky negatívnym javom, k stagnácii ekonomiky a k inflácii. A do tohto sa my dneska rútime. Na základe toho kľakol celý sociálny model Európy, ktorý v tom čase fungoval na keynesianských princípoch. Spomeňte si na to. Ľudia zrazu kvôli stagnácii ekonomiky nemali robotu a to nás čaká. Začne veľká vlna prepúšťania, obrovská vlna nezamestnanosti, toto nás čaká pri tomto zdražovaní. Do toho inflácia, všetko bude drahšie a sociálne systémy nedokážu udržať životnú úroveň ľudí v celej Európskej únii. Toto nás môže čakať. To bude obrovská búrka. A už dneska cítime prvé náznaky nielen na Slovensku, ale aj v celej Európskej únii. Ľudia už to majú plné kecky. Plné kecky. A keď ich budete mať v uliciach, tak potom vám už nepomôže, že budete zarezávať referenda. Keď už neuvidia žiadnu inú nádej, tak vám nepomôže, že budete vypínať médiá, že budete prenasledovať opozičných poslancov. To vám už nepomôže. Potom už pôjde naozaj do tuhého. Takže ja by som chcel poprosiť vládu, ako nebláznite, pán Vlčan, tak kto má platiť tie obrovitánske nárasty cien, keď nie tí najbohatší, keď nie tí, ktorí majú najväčšie zisky, ako sú obchodné reťazce, keď nie banky, ktoré majú obrovitánske zisky. Však už konečne uvažujme na spravodlivosť na Slovensku. Tí, ktorí majú najväčšie zisky, musia platiť. Tým, ktorí dneska majú to najväčšie bremeno sociálnej krízy, ktorú zapričinila Európska únia a nezmyselné protiruské sankcie. Ďakujem pekne. Nech sa páči vaše otázky. Dobrý deň, Martin Prúčka, televízia Markíza. Chcel som sa opýtať, viem, že teraz je mimoriadna situácia, ale tak obchodné reťazce sa spomínajú už dosť dlho a vy to teda často si beriete ako za svoju tému, že či za minulej vlády sa nepodarilo cez SNS pretlačiť nejaké zníženie marží alebo niečo podobné, prečo už ste to neriešili aj v minulosti? Pán redaktor, my dnes čelíme situácii dvojcifernej inflácie zdražovania. My sme takúto situáciu nikdy nemali. A naviac sa nás pýtate teraz na marže. My sme predsa opakovane prijímali zákony o obchodných reťazcoch, kde sme výrazne bojovali so všelijakými nekalými praktikami, ktoré obchodné reťazce prinášajú, ako je zaknihovanie výrobkov. Viete dobre, o čom hovorím. Ale my sme reálne znížili DPH. My sme reálne pri základných potravinách išli dole z tých 20% na 10%, takže ten krok tu bol veľmi výrazný. Plus, keďže nie vždy máte k dispozícii finančné zdroje na to, aby ste mohli automaticky zvyšovať dôchodky alebo iné dávky, tak sme išli inými formami pomoci, ako bolo cestovanie zadarmo, tie už spomínané obedy zadarmo, ale boli tu aj iné produkty, napríklad pre deti. To boli lyžiarske zájazdy, ktoré sa financovali štátom. Boli to napríklad platby pre prvákov na základných školách, 100-eurový príspevok na nákup školských potrieb. Zavádzali sme rodičovský príspevok v nejakej výške. My sme na to jednoducho išli inou cestou. My máme iný problém teraz, pán redaktor. Nechcem sa znovu vrácať k tomu, čo povedal Luboš, lebo ja mám v tomto úplne rovnaký názor, že tie sankcie, ktoré Európa prijala voči Rusku, sú sankcie proti nám. A prosím, môžete v archíve nájsť a nájdete to, že ja som povedal už pred niekoľkými mesiacmi. Ak niekto bude trpieť kvôli týmto sankciám, tak to bude východná časť Európskej únie a najmä krajiny, ako je Slovensko. Uvedomte si, že ak porovnáte nákup napríklad na Slovensku, približne ten istý, s nákupom vo Francúzsku alebo v Španielsku, tak zistíte, že v týchto krajinách ten nákup je rovnako drahý, dokonca môže byť o pár centov aj lacnejší. No ale je taká maličkosť, že priemerný zárobok v tom Francúzsku a Španielsku je 4000 eur. A u nás sa bavíme o niečo viac ako 1000 eur. To sa stále bavíme o nejakom priemere. Čiže aj tamto spôsobuje veľké ťažkosti. A tam tie vlády pristupujú k nejakým rozhodnutiam
A naša vláda to necháva na pospas. Nemôžete nechať na Slovensku rásť svetovo ceny, lebo tie ceny rastú svetovo, a nechať súčasne na pospas slovenskú verejnosť bez akékoľvek pomoci. Dnes to povedal guvernér Národnej banky veľmi presne. Reálne mzdy budú klesať. A ja k tomu dodám, že budú drasticky klesať. Drasticky. Dnes som tu mal partiu ľudí zo Skalice, ktorí mi hovorili, ako to cítia, že ak má dôchodok, ja neviem, 350 alebo 400 eur, ako menej si za to kúpi. Oni to začínajú pociťovať, oni vidia, lebo tá inflácia je plazivá. Vy ju nevidíte priamo, ona nie je viditeľná, ale zrazu, keď to doma rátate a pozeráte na ten nákup, ten košík je stále menší, menší a menší a tá cena je vyššia, vyššia a vyššia. Ak je mimoriadna situácia, taká nebola. My sme si ju sami spôsobili. Prepáčte, hlúposť vlády na tom podľa mňa je tak 50% a 50% sú nezmyselné európske sankcie, ktoré ale že vôbec nefungujú. Sami sme si spôsobili problém. Ak sme si ho spôsobili sami, tak ho poďme riešiť. Prosím, opravte ma, ak sa mýlim. Čo stojí taký 50-gramový rožok? 11 centov? 10-11 centov? Nech stojí 50-gramový rožok? 11-12 centov? Asi záleží od obchodu. Pán redaktor, marža na tom rožku je 89% obchodného reťazca. Tak za koľko dodáva tá pekáren ten rožok, keď stojí ten rožok 11 centov v obchode a 89% z toho predstavuje marža? To nemáme právo ísť dole, povedzme, v tomto období na 40%. Tak teda povedzme, veď, aj to zastropovanie ceny pohonných hmôt, či to je teraz Maďarsko alebo Nemecko a teraz aj Chorváti včera ubili, ale urobili to len pre stanice, ktoré sú vo vnútri, myslím, vo vnútri krajiny. Takto na nejaké obdobie, pokiaľ je treba, zastropujme a potom sa môžeme vrátiť nejakému normálnemu režimu. Richard Takáš vám urobil štruktúru, čo potrebuje ten obchodný reťazec, aby ekonomicky prežil a súčasne mal aj nejaký primeraný zisk. To je 40%, ale to nie je 89%. Čiže my zrazu sa pohybujeme tu na v priestore okolo 40%, by dole, v podstate, ak si z toho dáme ešte nejakú sumu, tie výrobky by mohli ísť dole o 30%. By sa dali v nejakom okamihu zastropovať. Čiže mohli by sme napríklad povedať, že cena toho rožku nebude 11 centov, ale že bude nejaké obdobie 8 centov, 7 centov, to je jedno. Musíme chrániť tú verejnosť. Na to je ten štát, lebo ak povieme, že štát nemôže nič, tak potom dočerta je so štátom. Na čo máme štát, ktorý nemôže nič? Pozeráme sa na obchodné reťazce, ako tu drancujú, pozeráme sa na banky, ako tu drancujú a ľudia sa pozerajú nemu a platia benzín na 2 eurá, tam platí za rožok 11 centov, tam platí za plyn podstatne viacej. Toto musí skončiť. A preto to je možno taký logický záver z toho. Musíme sa vrátiť k profesionálnemu výkonu vládnutia. Musíme sa vrátiť k politickej stabilite a k sociálnemu dialogu. Musíme. Ja si myslím, že toto je základ zmeny, ktorá musí prísť. A preto ja nepoznám inú cestu. Tak asi by bolo veľmi ľahké povedať ľuďom, zoberte lopaty a poďme, vybucháme to v tom parlamente. Ľudia by radi prišli, aby tu urobili poriadok, jak v Spojených štátoch, za 3 minúty. Je toto cesta? Nie je to cesta. My sme demokrati, sme demokratická strana. Preto referendum, petičná akcia je reálna šanca, že ak ľudia prídu do referenda, že okolo konca októbra táto vláda už bude len v histórii. Samozrejme zapísaná tými najškarečšími písmenami, aké vôbec existujú, ale bude v histórii. Táto šanca je obrovská. Takže je rozdiel proti tomu, čo... Ale robili sme, my sme robili veľa krokov. Ale takáto situácia nikdy nebola pri takom drastickom zdražovaní, ako to teraz vidíme. Nespochybňujem vaše opatrenie ani nič. Chcem sa len opýtať, že či nemáte obavu, že Európska únia voči tomu nejako zakročí, lebo viem, že napríklad zníženie DPH v Poľsku na palivá, že to bol pre Európsku úniu problém, že či to nebude problém nejaký s trhom. Teraz by som klamal, ja nie som expert na zákon o cenách. Naučil som sa za tých 30 rokov politike veľa, ale nie všetko. Vychádzam z toho, že ak máme zákon, ktorý platí od roku 1996 a prešiel rôznymi zmenami, musel byť zosúladený s pravidlami Európskej únie po vstupe, lebo ceny a Európska únia, to je naozaj veľmi citlivá téma. Vychádzam, pretože zákon je v súlade s európskou legislatívou a tento zákon umožňuje na určité obdobie, ak je mimoriadna situácia na trhu, prikročiť k takýmto opatreniam. A naviac, nestálo by to za súboj, pán redaktor? To si myslíte, že by vláda urobila životnú chybu, keby išla do použitia tohto zákona, znížila by marže pri základných potravinách na 40% a dostala by sa do sporu s Európskou komisiou. Veď to je dobrý spor, to je dobrá vojna. A treba jednoducho zabojovať o tých občanov. Nestačí len povedať, to nejde, lebo nejakí úradníci v Európskej komisii majú to na iný názor. Čerik zobral. Ten úradník v Európskej komisii zarába 9 000 eur, zarába 10 000 eur.
A má také sociálne vymoženosti, o ktorých sa Slovákom ani len nesníva. No čerto zobral aj s celou Európskou komisiou. Tak poďme s nimi do súboja. Ja nechcem robiť na silu veci. Však schválme zákon, aplikujme ho a potom normálne poďme do právnych súbojov, ak je to treba, ale ja vychádzam z toho, že ten zákon bol zosúladený, bol harmonizovaný s legislatívou Európskej únie. Tohoto sa ja nebojím. Koľkokrát už nám bolo povedané, že to prehráte a na arbitráž. Ukážte mi, čo sme prehrali. Voči nám, voči našej vláde boli desiatky rôznych podaní, nič sme z toho neprehrali. Skoro všetko sme práve naopak povyhrávali. Ešte sa chcem jednou otázkou vrátiť k tomu dnešnému, prípadne zajtrajšiemu hlasovaniu o prelamovaní veta prezidentky. Takže vy naďalej trváte na tom stanovisku, že ten návrh nezohľadňuje všetky skupiny ohrozeného obyvateľstva a tým pádom nebudete hlasovať za. Nie, že nezohľadňuje. To je jeden aspekt. Áno, máte pravdu. Nezohľadňuje dôchodcov, nezohľadňuje rodiny bez detí a rodiny, ktoré už majú dospelé deti. Nuž, to je iba jedna časť veci. Druhá časť veci je, že on je urážlivý. Podstatne viacej tým rodinám zobrali, pretože nechali ich v tej drahote, nechali ich vystavené obrovskému nárastu cien, plynu, pohodných môd, všetko, potraviny, všetko ide hore. A ako výsmech im ponúkajú niečo, čo nenahradí ani zrušené obedy školské, ktoré sme zaviedli my. Prečo by sme preboha takúto hlúposť mali podporovať? Klub sa jasne k tomu postavil už, keď sa to riadne rokovalo v Národnej rade. A my teraz veľmi jasne hovoríme, my nemáme záujem na prijatí tohto zákona. My sa opätovne musíme vrátiť naspäť. Podľa môjho názoru by bolo najlepšie, keby nič neplatilo a keby si teraz vláda hneď sadla s odbormi, zamestnávateľmi, s mestami, obcami a ďalšími sociálnymi partnermi a prišli s novými návrhmi. Tie návrhy sú rôzne. Poprvé musíme uznať, asi to uznáte aj vy, že všetci neveriacky pozerajú na ten nadvýber daní v roku 2022, ktorý bude vyšší ako 2 miliardy. Oni, že ako je to možné, dokonca niektorí analytici už aj to spochybňujú, lebo vedia, že je zle, že tie peniaze reálne sú. A čo sa preboha čudujete? Pri tomto zdražovaní na daniach o 2 miliardy eur viacej úplne pohoda, jahoda, bez problémov štát vyberie toľkoto peniazy. Prečo to nevrátime ľuďom naspäť? My stále opakujeme 1500 eur na jednu domácnosť. Na to tie peniaze v štátnom rozpočte sú. Pán redaktor, ak by ste dnes dali niekomu 1500 eur do domácnosti, že vykryte si ako tak v roku 2022 zvýšené výdavky na energie a ďalšie veci. Ten človek s tým nepôjde do banky. On to tam neuloží v banky a bude to tam ide škrbliť na nejakom účte. On to reálne použije, lebo on musí zaplatiť. Musí zaplatiť vyššie faktúry, musí zaplatiť vyššie ceny potravín, pohodným od. On to reálne minie. Ide to do spotreby a znovu sa vám to vráti naspäť. Normálne, logické, sedliacké uvažovanie. Pán redaktor, vláda ale musí konať veľmi rýchlo, pretože ak ste si všimli, napríklad vysoké školy oznámili, že sa ide prudko zvyšovať poplatok za internát. A to sú práve tie rodiny, ktorým nepomôže táto vláda, pretože sú to dospelé deti. Rovnako vláda oznámila to tiež médiá, ako si len tak prešli za nášho vládnutia, aby ste tomu venovali obrovskú pozornosť, tretina spojov železničnej spoločnosti sa má redukovať. Tak teraz jednak budú mať drahšie internáty, tie rodiny s dospelými deťmi a zároveň to cestovanie, ktoré sme im dali zadarmo, tak bude aj znemožené, pretože oni nebudú môcť cestovať, lebo sa bude redukovať množstvo spojov. A čo oni idú urobiť? Pravdepodobne po tejto schôzi, ktorá teraz skončí, pôjdu na dovolenky a potom sa v septembri budú spamätávať, tak ako sa spamätávajú teraz. V septembri sme prvú schôdzu mimoriadnu zvolali. V septembri. Dnes sa píše, aký dátum. Dnes máme koniec júna. A oni hovoria, že potrebujú toto všetko robiť v skrátenom legislatívnom konaní, veď mali na to čas. Zatiaľ od 1. januára všetci zarábajú. Kto na to dopláca? Ľudia na to doplácajú. A predovšetkým tie najslabšie skupiny. To znamená dôchodcovia a rodiny s deťmi. V tomto prípade aj rodiny s deťmi, ktorí sú dospelé a ešte stále študujú. Šramová e-report. Pán Fico, nebola by cesta, keby sa zrušil nákup obnovených vozidiel za 1,7 miliardy a... Pani redaktorka, prepáčte, budem úprimný, ja už som vyrástol z toho, aby som vždy odpovedal tak, aby sa to vám páčilo, prípadne sa to páčilo nejakej časti publika. Klamal by som, keby som povedal, že modernizácia armády nie je dôležitá. Modernizácia armády vždy má samozrejme určité priority, ku ktorým treba pristupovať. Klamal by som, keby som povedal, že nevnímam záväzky, ktoré máme ako členský štát NATO. Bol som 10 rokov premiérom a bolo by smiešné a trápne, keď som teraz povedal, že ma to nezaujíma. No musí ma to zaujímať.
Otázne ale je, čo je dnes prioritou pri modernizácii armády? Je naozaj prioritou nakúpiť tieto vozidlá, ktoré hovoríte, alebo je to niečo iné? Ja sa nechcem brať na žiadneho vojaka, ale vám každý povie, že dnes si kúpite tank za niekoľko miliónov eur a zoberete si nejakú ručnú zbraň protitankovú a zničíte ten tank so zbraňou, ktorá má hodnotu 100 000 eur. Že je toto naozaj tá priorita, nepotrebujeme niečo iné? Toto sú zdroje, ktoré boli aj naplánované do štátneho rozpočtu. My sa nenachádzame v situácii, pani redaktorka, kedy nemáme peniaze, že by bolo treba zastaviť niektoré projekty, aby sme tie peniaze použili na podporu občanov. Štát má peniazy, koľko chce. Dnes štát, keby ešte prijal zákon o mimoriadnom bankovom odvode, môže disponovať plus minus navyše za 3 miliardami eur, za ktorými nerátal, pretože to sú peniaze zo zvýšeného výberu daní s tým, že to zdražovanie nabralo na tempe, ktoré je úplne nevídané. Čiže toto nie je otázka nedostatku peňazí. Toto je otázka neprofesionality a hlúposti vlády. Toto je otázka nejakej ješitnosti, alebo ja to neviem inak nazvať. Toto je otázka neschopnosti dohodnúť sa na základných veciach a na konci dňa trpia tí najnevinnejší, ktorí to nemajú ako ovplyvniť. To ľudia, ja vám naozaj teraz to hovorím na kameni, nemôžem nič iné poradiť, len zoberte tie petičné hárky, podpíšte to, hoďte to tam, my to dáme pani prezidentke. A 29. októbra, ak pani prezidentka by to referendum vyvolala, padne vláda. Inú ponuku vám dať ako občanom Slovenskej republiky nemôžeme. V piatok na tlačovej konferencii ste sa tu pozastavovali nad tým, že na čo nám je plynofikácia, či sa vrátime opäť k uhliu. Medzitým Nemecko ohlásilo, že sa vracia, otvára elektrárne na uhlie. Vnímate to ako odklon zrazu Európy od tej zelenej cesty? To je strašné, počúvate, koľko bolo kriku okolo toho uhlia a čo všetkého. Tu sa mnou sedia, sa stoja kolegovia, ktorí potvrdia, skúste si dnes kúpiť nejaký kotol na tuhé palivo. Sedeli sme na stretnutí so starostami a primátormi v Žiline a mali sme tam človeka, ktorý bol v nejakom urbariate alebo v nejakom spoločenstve, ktoré majú súkromné lesy a predávajú drevo. Prudký nárast záujmu o palivové drevo, ale že prudký nárast. Ten prudký nárast samozrejme znamená aj prudký nárast ceny toho palivového dreva, pretože hovorili nám zrazu, že ten kubík palivového dreva neupraveného, to sú nejaké metrové také tie kusy dreva, už môže stať viac ako 50 eur. Ak je to drevo, ktoré je upravené, že nalámané, 70, 80 eur za meter kubický. Dokonca sme sa pýtali, že koľko treba na jeden rodinný dom do roka, aby to tí ľudia dokázali zvládnuť. Toto je tragédia. Pani redaktorka, príde doba, kedy sa budeme pýtať na zodpovednosť európskych lídrov, čo to vlastne pre Boha vyviedli. Čo to pre Boha urobili. My sme jasne preukázali, že americká administratíva, keď ide urobiť nejaké opatrenia proti biznisu, tak sa najskôr s tým biznisom dohodne. A keď sú tie dopady príliš veľké na ten americký biznis, tak opatrenia radšej zrušia, ako by ďalej škodili biznisu. Opatrenia, ktoré sa prijali v Bruseli, boli čisto politické. Nemali nič spoločné so zdravým rozumom. To boli sankcie, ktoré naozaj môžeme nazvať protiruské, lebo oni nič iné nesledovali, len proti Rusku a nehľadilo sa absolútne na nič. Ale keď príjmate nejaké opatrenie, musíte pozerať okolo seba. Tak keby som stal na čele nejakého šíku a idem bojovať s niekým, tak si nenechám vyvraždiť 95% svojho šíku a potom s kým budem bojovať. Ja tomuto nechcem veriť, že to urobili, ale urobili to. A dnes tie analýzy, ktoré prichádzajú z prostredia firiem, ktoré sú na území Ruskej federácie, hovorím o európskych firmách, sú šokujúce. Stúpa sebestačnosť Ruskej federácie. Stúpa objem plynu a ropy, ktorý sa prevádza smerom do Indie a do Číny. Nepoškodzuje to v žiadnom prípade Ruskú federáciu, lebo Ruská federácia nemení nič na svojom správaní. Niekto si všimol, že by sankcie zmenili správanie sa Ruskej federácie, no nič. A na konci hovoria, no ak to niekomu škodí, tak to škodí nám, firmám, lebo my ich musíme predávať. Do bankrotu nemôžeme ísť, keď pôjdeme do bankrotu, tak nám hrozí trestnoprávna zodpovednosť Ruskej federácii. A zrazu pozeráme, ako sem príde nejaký Číňan alebo nejaký Ind a kupuje to od nás, alebo to kupujú ruskí vlastníci za smiešné peniaze. Toto sme chceli, nech mi niekto vysvetlí, že kde je tu na preboha zdravý rozum. Čo dosiahli? Ja sa pozerám vo Francúzsku, ako dopadol Macron. A toto môže byť téma pre mnohé veľké štáty Európskej únie. Vy si myslíte, že ľudí zaujíma, že či sankcie voči Rusku fungujú alebo nefungujú. Ľudia sa pýtajú, že či mu funguje život doma a podľa toho bude rozhodovať. Vy si myslíte, že voliči v parlamentných voľbách budú voliť túto vládu, že bola hlúpa kvôli Rusku a že podporila najnezmyselnejšie sankcie? Nie, oni budú voliť podľa toho, že kto sa postavil za nich, kto za nich bojoval. Toto je ten základný rozmer, ktorý tu v tomto okamihu máme.
Ak by som mohla ešte k inej téme, podľa uznesenia UŠP zo 14.6. bolo zrušené obvinenie Lajošovi Makovi vo veci príjmania úplatku. Naopak, ex-špeciálny prokurátor za príjmanie úplatku Kováčik je opäť vo väzbe. Ako vnímate? So všetkým sa dá obchodovať, ale miera, za ako sa obchoduje na Slovensku so spravodlivosťou, je nevydaná. Títo judáši, udavači a zradcovia, si uvedomte, čoho sú schopní za takéto ústupky. No oni mu zase určite povedali, niečo natáraj, vymysli si a ideme ďalej. Máme konkrétne dôkazy a sme ich prezentovali, ktoré poukazujú na to, že politicky angažovaní vyšetrovateľ a operatívci pracujú s týmito judášmi, s týmito zradcami, navádzajú ich na výpovede, pripravujú ich na výpovede. Čiže hovorím len to, zase mu dali nejakú odmenu, aby zase niekoho udal. Možno ja budem prekvapený, čo na mňa porozpráva. Samozrejme, pre orgány činné trestnom konaní to bude veľmi dôveryhodné. Pani redaktorka, my sme geniálna krajina s geniálnymi ľuďmi. Len na Slovensku sú ľudia, ktorí si s plynutím času pamätajú viac a viac podrobností. Keď bolo včera nejaké stretnutie, on si nepamätal, že kedy to bolo, či to bolo ráno alebo večer. Ale keď sa o to spýtate o roka, tak on presne povie, bolo to 6:35 ráno. A pamätám si, že boli mraky a trochu poprchalo. A ešte si pamätám, že pomerne hlasno štekal aj susedov pes. Takéto sú dnes vyjadrenia tých udavačov po roku. A na to povie Lipšic, to je pre nás dôveryhodné, lebo oni si rozpamätali svoju jasnú myseľ. No bodaj by si nerozpamätali, keď im zrušia obvinenia, púšťajú ich z väzenia, nezaistujú im majetky. Prosím vás, toto je výsmech a toto je tiež téma. Ja teraz nechcem otvárať, budem robiť tlačovú konferenciu. K môjmu obvineniu budete pozerať ako puci. To je jednoducho neuveriteľné, čo tam zase tí operatívci povymýšľali, sfalšovali. Čurila 2, presne ten istý príklad, alebo príklad toho Magulu a ten druhý sa tuším volal, už ani neviem, Dunčko, operatívec. Ešte poslednú otázku. Marika Paru prepustili po 2 mesiacoch opätovne, keď bol vo väzbe. Prepustil ho dozorujúci prokurátor po obštrukciách so spisom a nie Senát EŠTS? No je, zase sa ukázalo, že... Už to bolo jedno rozhodnutie, pani redaktorka, kde sa táto vec preverovala, tá vec bola odložená, zastavená. Marek Para bol obvinený a vzatý do väzby čisto z politických dôvodov. A to preto, že Marek Para je jeden excelentný advokát, ktorý sa nebál otvoriť ústa a ktorý verejne na tlačových konferenciách aj iným spôsobom poukazoval na svinstva, ktoré pácha Lipšic a Matovič v tomto štáte. Za to išiel do basy. Som veľmi rád, že mal kvalifikovaný tým advokátov, ktorí naozaj makali na tom. A ako vidíte, hodil uterák do ringu prokurátor. To nie, prečo nepočkal deň? Veď na druhý deň malo byť pojednávanie, kde sa mal rozhodovať. Prokurátor hodil uterák do ringu, lebo pochopil, že je zle. A myslím si, teraz sedí niekde v kúte a rozmýšľa, čo všetko ten prokurátor napáchal. Ja Burková, Noviny plus TV. Pán Fico, chcela som sa opýtať, alebo teda ešte respektíve aj pán Kamenický. Často sa skloňuje práve tá potreba, že v takýchto situáciách zdráži v podstate zdaniť tých, ktorí zarábajú najviac. Väčšinou sú to aj rôzne medzinárodné firmy. Ako by ste ale zabranili tomu, aby sa tieto firmy v dôsledku tohoto konania nezbalili a neodišli niekam, kde to je lacnejšie pre nich? Ale my nehovoríme o zdražovaní, teda o zvyšovaní daní. My hovoríme o tom, že predsa dnes na Slovensku je kategória zamestnancov, ktorí platia, ak majú vyššie príjmy, väčšiu daň, myslím, že 25%, ako to je v porovnaní s inými zamestnancami, je tam nejaká sazba. Je stanovená korporátna daň, teda daň z príjmu právnických osôb. My o tomto nehovoríme. My hovoríme, pani redaktorka, o objektoch, alebo teda o podnikoch, ktoré majú nadštandardne vysoké zisky. A to sú banky a obchodné reťazce. My zatiaľ nič iné neotvárame. Naopak, ja si myslím, že slovenský priemysel, slovenský biznis treba chrániť. Najmä ten, ktorý je energeticky veľmi náročný, pretože bez tých energií ten podnik stratí akúkoľvek konkurencieschopnosť. Ešte. Ale či nemôže byť podobný efekt práve aj toto zvýšenie marží, že či to nemôže mať za dôsledok aj to, že sa ten reťazec zbalí a odíde? A kam išlo pri tom Klondajku, ktorý to má, aj doktorka? Tu zarábajú, to je majlan, čo majú na Slovensku. Ako verte mi, nikam nepôjdu. Budú poslušne čakať, ako to všetko dopadne a budete teraz vidieť ten rambajs, ktorý spustia proti nám, že však oni chudáci a neviem čo. Toto sú čísla, ktoré sme jednoducho preverovali. Môžu oni tvrdiť, že nie sú pravdivé, ale možno by bolo už na čase, len ja chápem výrobcov, ktorí dodávajú produkty do týchto obchodných reťazcov, že nechcú stratiť svoje pozície. Pretože ak by teraz išli na tlačovú konferenciu pekári a povedali by, tak áno, ja ten rožok dávam za 3 centy alebo za 4 centy, alebo 5-6, to je jedno.
Nie, no 5-6 musia oni zvyšovať, lebo idú energie hore. Tak on sem nepríde. On sa bude báť, lebo vie, že keď to urobí, tak obchodný reťazov zruší a bude radšej brať tie produkty od nejakých iných pekárov zo zahraničia. Išlo by teda o zniženie marží pre všetky reťazce rovnako, na rovnakej úrovni. Zákon o cenách, áno, zákon o cenách má možnosť vybrať zoznam potravín, vybraný okruh potravín, kde by sa jednoducho prostredníctvom marže zastropovala cena. Jasné? Dámy a páni, ďakujeme. Posledná otázka. Vidíme ďakujeme sa na pekne. Budúce. Ďakujeme pekne. Tak chytíme to takto ešte raz.